pánske Katerina Jakubíková a dnes by som vám chcela predstaviť našu cestovnú kanceláriu Avocado. Naša cestovná kancelária má dlhoročnú tradíciu a je jedna z najlepších v strednej Európe. Zameriavame sa na zájazdy po celom svete a organizujeme taktiež aj výlety a rekreačné pobyty po celom Slovensku. If I told you things I did before, told you how I used to be, would you go along with someone like me? Naša cestovná kancelária má veľa spokojných zákazníkov. Ja som bol na dovolenke v Kordobe so svojou babkou. Boli sme tam na dva týždne, bolo dobre, lebo sme boli cestovnou kanceláriou Avocado. Mali sme tam vaňu, kúpeľňu samozrejme, hej. Záchody tam boli. Sam vaňma, pakajna. Pačala sa ma vaňma Maxaka, ana. Ma pazvala na Margarata. Bala ta vaňma mala. Nevedela sam, čo tá ja vlastne, ale bala tá. Dobrý deň, tak ja som práve sa vrátil z cestovného zájazdu. Vlastne nebol to taký zájazd, bolo to vlastne také sústredenie s môjim klubom. Ja sa venujem vlastne vytrvalostným športom, bežectvu, tak to nazvime. Boli sme tam na sústredení v Kenii, áno. Bol som tam ja, moja priateľka a ešte dvaja kamaráti, ktorí sa ako profesionálne venujeme tomuto športu. Môžem povedať, že mali sme veľmi príjemnú obsluhu a všetko, čo okolo nás vlastne bolo, je tráva, všetky služby boli veľmi príjemné, ľudia boli, ktorí nás obsluhovali, veľmi takí ľudskí, priateľskí a vyhoveli nám o všetkom, čo sme potrebovali. Tak teraz sme prišli z malých divov, však láska, bolo super, sme sa kúpali a 5-hviezdičkový hotel. Vďaka Avocado. Zdravím, tak ja som sa len pred týždňom vrátil. Bol som aj s priateľmi na karnevali v Riu. A popri tom, ako sme sa zabávali, sme si dokonca našli aj brigádu. Fúkali sme kolesa na alegorických vozoch. A celkom dobrá brigáda, ktorú nám zabezpečila táto cestovná kancelária Avocado. Chcela by som sa poďakovať cestovnej kancelárii Avocado, že mi sprostredkovala úžasnú turistiku a teším sa o rok. Naša cestovná kancelária taktiež ponúka osobného ochrancu, ktorý vás bude sprevádzať celý život. Pracujem v cestovnej kancelárii Avocado. Som niečo ako osobný ochranca a zároveň pasažier s vami. Vaša bezpečnosť je mojou prioritou a Avocado sa nachádza v týchto priestoroch. Ďakujem.
Príďte, príďte, poznáme, že sa kancelária Avokádo je. Tešíme sa na vás.